podobať sa na Krista. Môžeme to skúsiť, ale človek potrebuje stále akýsi vzor. Keď ukážeme na Ježiša Krista, tak mnohí povedia, to nezvládne, to je nemožné. On to mal ľahké. On bol Boží syn. On si mohol úplne stať. A čo ja? Obyčajný človek. A preto je dobré možno poukázať na koho si, kto to ako človek zvládol. Ako jeden z nás. Ak chcem žiť život s Ježišom Kristom, musím ho dobre poznať. Kto poznal Krista najlepšie? Neboli to apoštoli. Bola to Mária, jeho matka. 30 rokov s ním prežila. Obyčajný ľudský život. 30 rokov. Ten čas, ktorý je nám všetkým skrytý. A možno si myslíme, že nepodstatný. Apoštoli s ním chodili 3 roky a počuli sme, čo všetko povyvázali. Akí boli ochotní aj zomrieť pôjdu s tebou, kričal Peter. A potom čo spravil? Horko plaka. 3 roky nestačilo, aby spoznali Krista. Ale Mária, ešte keď sa vrátim na začiatok, keď prišiel k nej anjel, ikonopisci ju znázorňujú ako tú, ktorá je pri práci. Sprečenou rádi tam, čo si robí. My keď chceme čosi zažiť s Bohom, tak sa položím do modlitby, kde sa do chrámu a snažím sa o nejaké spojenie s Bohom, ale všimnite si, čo robila Mária. Nič zvláštne. Ona totiž na tento moment bola dávno pripravená. Ona sa nemusela modliť a čakať. Keď už prídeš, aby ja som bola požehnaná medzi ženami. Dávno bola pripravená prijať Boha do svojho života. A keď ho bez nejakých ťažkostí, aj keď možno nerozumie ľudský, ale povie amen, ten život s Ježišom Kristom začne rásť. A rastie v nej celý jej život. Aj potom, keď ho porodila. Kde to môžeme vidieť? Keď Ježiš začne účinkovať, tak kde príde? Nepostaví sa desi na amfiteátr, na taký ravisku, jak ja. Ale ide na svadbu, ide medzi ľudí, ide do spoločenstva. Za apoštolmi, so svojou matkou Máriou. A čo robí Mária? Opäť si povieme, no nič zvláštne, ale predsa veľmi dôležité. Všíma si ľudí okolo. Nemajú víno. Ona prvá si to všimla. Kto ju to naučil? Všímať si iných ľudí. Ak nie je syn Ježiš Kristus. Ona s ním 30 rokov žila. Ona vedela, ako treba žiť správne. A aj keď ju možno Ježiš odbije, tak toto poznámka, čo teba do toho hlavne? Reaguje tak, ako má reagovať. Ona vie, že Ježiš jej pomôže, aj ostatným. Hneď povie, urobte všetko, čo vám povie. Bez pochybností, bez nejakých okolkov, bez hnevu, bez zatrnutia, ona vie, že Ježiš jej im všetkým pomôže. Mária je tá prvá, ktorá tento život s Ježišom Kristom žila dokonale. Ona je pre nás skutočným vzorom, milí moji, skutočným vzorom, že sa to dá. Dá sa. Len čo musíš poznať Ježiša Krista, poznať ho dokonale, žiť s ním. Ona sa to potom na kríži takto aj zjavne ukázalo, keď všetci
odišli, všetci sa rozutekali. A kto tam ostal stať? Mária. S Jánom. A on jej povie, že hľad tvoj syn. A Jánovi. Vezmi si ho za svojho syna. Ja opúšťam tento svet, ale ty budeš matkou tých, ktorí tu ostávajú. Nauč ich ma milovať. A čo spravil Ján? Že nahľad tvoj syn. Vezmi si ju k sebe domov. Mária. Nie, neostane kde si na nejakej ikone na soške pri ceste. Ale Máriu si musíme vziať domov. Musíme s ňou žiť. Svoj život. A opäť nie v nejakých eufóriách, vytrženiach, každodenných svojich starostiach, ktoré máš v svojej práci, v škole, v manželstve, vo farnosti. S tým vedomím, že máš koho si, kto za teba poroduje. Že sa nemusíš báť. Mária vidí, že ti chýba víno, že ti chýba láska, že ti chýba, neviem, čokoľvek, čo ti chýba. A máme to dosť, čo nemáme. A čo máme robiť? Prosiť ho. Neustále sa k nemu obrácať. Mária, oroduj sa. Pros svojho syna, aby som sa stal podobným jeho životu.